Dobrý večer prajem všetkým priaznivcom šipok. Hlavne šaly, lebo to je Darsko šala. Poznám to DC šale, chodím tam. Chodil si tam, jasne, poznám. Stredný hrávame. No, tak. Dobre, vzhľadom k tomu, že som len jedno prehral a jedno vyhral, je to dobré. Áno, postupuješ? Ešte neviem. Tretí zápas bude rozhodovať práve so Šimanom. Ahoj. No ako si ďalej dneska? Vyhral sa 3 zápasy. Koľko? 3. Klameš. Nie, dali sa ti? Áno. 3-krát čo? 3-0. 3-1, 3-0, 3-0. Postupuješ z prvého miesta. Áno. Double 20 si hodil? Teda, na konci, perfektne. Perfektná šípka, pozerali sme, máme to, mám videu. Potom dvojice hráš s niekým? Áno. S kým? So žltým. S jakým žltým? Šimom. A on je odkiaľ? S dejakom. Z Dejaku? Ahoj Igor. Ahoj, zdravím. Ako sa dneska? Vynikajúco. Šťastne som prišiel do Martina, ubytoval som sa. A ako sa dostal na chatu? Dobrou cestou alebo zlou cestou? Najprv zlou, dobre mám špinavé auto, ale vieš čo nespravíš pre šipky? Skupine jak si dal? Ako máte skupinu? Koľkáti ste? 4. A? Koľko zápasov vyhral? Všetky si vyhral? Všetky. Z prvého miesta postupuješ? Áno. Dobre, a čo chceš dneska... Kde chceš dneska skončiť? Na prvom, na druhom, na treťom mieste? V posteli najprv. Čo aj nedelu hráš družstva? Samozrejme. Ako sa volá vaše družstvo? DC šala Eufória. Ne? A otázočka, ako si dneska dopadol? No strašne zle, ale som postupil. Postupisko, z akého miesta? Z druhého. Z druhého. Vyhral si, prehral si. Jedno som vyhral, jedno som prehral. Skore. Skore. Nie moc dobre, ale stačilo. Ako sa hraje dneska? A dobre, vynikajúco, ja som spokojný. Vyhral si skupinu? Jakú skupinu? My skupinu nemáme, ja Varvapku. Dobre. Mikä Premier Liga. A tam akkor hónapra milyen ambíció? Hanyadik ligát játszol? Első, második? Másodikat. Mi a 128 emberül hanyadik akarsz lenni holnap? Legalább 8 vagy 16-ba akarnak. Legalább? Nem szeretnél? Legalább? Szeretnék. No, a különbség. Megnyerni szeretném persze, de tudom, hogy a képességeim nincsenek meg rá. Ahojte, máme tu Míška. Ahoj, Mišo. Ahoj, ahoj. Ako sa darí dneska? Ty si kto? Gabo. Ja, Mišo. Gabo. Neviem, vieš, ustrikoval som už 2 svete, Áno. takže pohode A kde máš šal? Tam je hore všetko, potom to budem predávať za symbolické ceny. Ako si dneska hrala? No vieš čo, snažila som sa, ale pôjdem do oby, kde sú dvere a to použijem ako tých kopu dverí, použijem ako trenážer, otvárať, zatvárať dvere. Pretože v šípkach mi to dneska... Ako sa ti stalo dneska? Zle, veľmi zle. Končím so šípkami, už nikdy v živote nebudem hrať šípky. Prečo? Lebo sa mi nedarí.